V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, vítam vás na týchto službách Božích, kedy máme prvú nedeľu po zjavení. Pre nás spoločne je to asi úplne prvá nedeľa po novom roku a tak verím, že Pán Boh požehná tento čas. Som vďačná Pánu Bohu za to, že sa môžeme tak aj osobne vidieť a že môžeme tvoriť spoločenstvo. Program služieb Božích bude skrátený, nakoľko máme hneď o 10. druhé služby Božie a kvôli opatreniam naozaj by sme nemali spievať veľa. Takže prvá pieseň 211 bude rozdelená na prvý a druhý verš a potom budeme spievať druhý a tretí, ale až po 37. piesni. To znamená, že to bude ako keby tretia pieseň, ten druhý a tretí verš. Keďže máme skratený poriadok, tá pieseň 445 je k modleniu. Tiež budeme vyznávať slova Evanjelia, po Evanjeliu teda slova apoštolského vierovyznania a konfiteor hneď na začiatku po predspeve. Predspev bude o Ježiši tvoje narodenie. Nech Pán Boh požehná tento čas. O Ježiši, tvoje narodenie, daj nech nám hriešný slúži na spasenie. Skloňme sa pred Hospodinom a vyznajme spoločne. Bože milostivý, vyznávam, že som sa previnila myšlienkami, slovami a skutkami. Konala som, čo je zlé a zanedbala, čo je dobre. Úprimne to ľutujem a prosím, zmiluj sa nado mnou. Daj mi silu, aby som odolávala zlu. Nech som hodnejšia toho obrazu, na ktorý si ma stvoril. Pomáhaj mi k tomu, Oče dobrý. Otec nebeský, ktorý skúma ľudské srdcia, počuje naše prosby a podľa svojho sľubu sa zmiluje nad tými, ktorí sa úprimne kajajú. Nech sa tak stane. Amen. Oh.
buď s vami. I s duchom tvojim. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Hospodine večný Bože náš Otče, vo svojom synovi Pánovi Ježišovi Kristovi zjavuješ nám múdrosť, pravdu a spravodlivosť. V ňom poznávame a prijímame tvoju veľkú lásku, ktorou miluješ svet i nás. Všetci sme tvoje dietky, o ktoré sa staráš, a vo svojom synovi nám ponúkaš zmierenie a večný život. Prosíme o dar a silu tvojho ducha, aby nás urobil poslami tvojej lásky a svedkami tvojej pravdy v tomto našom svete. Pridaj nám sily, aby sme vedeli premáhať slabosť a strach. Nauč nás len na teba sa spoliehať, teba chváliť, oslavovať na veky vekov. Dnešné sväté evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Matúš v 3. kapitole. Vtedy prišiel Ježiš z Galilei k Jordánu, ku Jánovi, aby sa mu dal pokrstiť. On mu však odporoval a povedal: Ja by som sa mal dať pokrstiť tebe, a ty prichodíš ku mne. Ale Ježiš mu povedal: Nechaj to teraz, lebo tak nám sluší naplniť všetku spravodlivosť. Povolil mu teda, keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody a hľa, otvorili sa nebesa, a videl Ducha Božieho, ktorý zostupoval ako holubica a prichádzal na neho, a hľa, z neba bolo počuť hlas: Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. Bratia, sestry, na dôkaz toho, že sa k slovám Evanjelia priznávame, vyznajme apoštolské vierovyznanie. Verím Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, syna jeho jediného, pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, z úcty k slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si kazňový text, ktorý máme napísaný v liste Rímskym, v 12. kapitole, v prvých troch veršoch tam čítame. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje tela v živu, svetú Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozoznávať, čo je vôľa Božia, totiž čo je dobré, milé a dokonalé. Lebo mocou milosti, ktorá mi je daná, hovorím každému medzi vami, aby si nemyslel o sebe viac, ako treba, ale aby skromne zmýšľal, ako Boh komu udelil mieru viery. Amen. Toľko je slov Písma Svätého. Bratia a sestry, mohli by sme povedať, že sa ešte stále nachádzame na začiatku nového roku, pretože naozaj s mnohými sme ešte neboli ani osobne v kontakte. Iste poznáte to príslovie, že ako na nový rok, tak po celý rok. Samozrejme, že sa tomu nedá veriť, pretože mnohé veci v našom živote ovplyvňujeme sami. Svojím rozumom, svojím rozhodovaním, ale mnohé ovplyvniť nevieme. Takže to, aký bude najbližší rok, napokon neurčuje žiadna náhoda, žiadne porekadla, príslovia, ale všetko je v rukách Božích. I keď máme už 1. január za sebou, predsa si myslím, že môžeme sa nechať poučiť od apoštola Pavla a povedať si, že nám radí troma rádami do nového roku. Tri dobré rady, ktorými by sme nemuseli pohrdať. Hneď na začiatku textu čítame: Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje tela v živú, svetú Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. Obeť. Ak sa povie slovko obeť, myslíme tým väčšinou na vzdávanie sa niečoho v prospech iných, na odriekanie si veci, na obmedzovanie sa. Je naozaj pravda, že človek v dnešnej dobe nechce sa obmedzovať. Nerad prináša obete. Nie sme veľmi nadšení, keď máme prinášať obete. Pre niekoho druhého, ešte možno pre seba áno. Sme radšej, keď sa druhý obetuje pre nás. Ak na tomto mieste apoštol Pavel hovorí o obeti, má pred očami ten starozmluvný systém, ktorý sa deň čo deň v tej dobe praktizoval v Jeruzalemskom chráme. Ľudia prinášali bezchybné zvieratá tak, ako im to prikazoval Mojžišov zákon. Či už to boli baránkovia, teliatka alebo hrdličky, na znak svojej vďačnosti voči Pánu Bohu za požehnanie, za pomoc, za ochranu a za vedenie. Oni to vnímali tak, že sa vzdávajú niečoho pre seba hodnotného v prospech Pána Boha alebo chrámu. Toto v podstate svojím spôsobom praktizujeme aj my, keď prinášame milodary a vnímame ich ako prejav vďačnosti voči Pánu Bohu, alebo ho prosíme o pomoc, o požehnanie, o uzdravenie, alebo potešenie v zármutku. Takto ľudia v starej zmluve prinášali ako obete zvieratá aj za hriechy. Od tohoto sme my už oslobodení, pretože my už vieme, že dokonalú obeť priniesol Pán Ježiš. Že už ju nikdy netreba viacej opakovať.
Ak nás teda apoštol Pavol vyzýva, aby sme svoje tela vydávali v živú, svetú, Bohu príjemnú obeť, chce tým povedať jedno. Vzdávajte sa toho najlepšieho, čo máte, čo vo vás je. Vzdávajte sa všetkého, čo dokážete a darujte to Bohu. Nechcite to len pre seba. Dajte to do služby. Aj ostatným ľuďom. Inými slovami povedané, brat, sestra, nežij len sám pre seba. Pán Boh ti daroval rôzne schopnosti, rôzne dary a túži potom, aby si ho svojim životom oslavoval a všetko toto, aby si mu prinášal ako obeť. Všimaj si aj človeka okolo seba, svojho blížneho, nie len toho najbližšieho, ale toho, ktorý naozaj potrebuje tvoju pomoc. Poslúž mu, pomôž mu. Aj takýmto spôsobom mu vydaj svedectvo o živom Bohu. Angažuj sa za to, čo je spravodlivé. Vydávajte svoje tela v živú obeť Bohu. Pán Boh naozaj nechce iba milodári. A iste je vďačný za to, že sme ochotní obetovať, ale chce náš čas. Chce prácu našich rúk, nás samých. Netvárme sa, že nás sa to netýka, lebo ja to hovorím tak príliš všeobecne a nekonkretizujem každé meno osobne. On chce každého osobne. Aj napriek tomu, že ja toto teraz nebudem hovoriť. Lebo predstavme si, ako by to dopadlo, keby to tak všeobecne bral pán Ježiš. Že príde na svet spasiteľ, ale že mňa sa to teda netýka. Alebo ja neviem, majster Jan Hus, doktor Martin Luther. Alebo Štúrovci, celá rada. Alebo biskupy, Uhorská aj Antal, ktorí boli väznení. Oni veľmi dobre vedeli, čo je to vydávať svoje tela v obeť. Ako obeť pravde, spravodlivosti, možno aj národu. A čistote učenia. Ak v dnešnom svete, vo svojej rodine, v našej cirkvi, v našom cirkevnom zbore chceme niečo zmeniť k dobrému, vedzme, že bez obeti to nejde. Všetko dobré a požehnané sa rodí ťažko. No pre dobro sa oplatí aj riskovať, aj obetovať sa. Druhá časť tohto textu hovorí: a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozpoznať, čo je vôľa Božia, totiž čo je dobre, milé a dokonalé. Nepripodobňovať sa svetu, alebo napodobňovať Boha. Pozerať, čo je vôľa Božia. Každý z nás má vo svojom živote určité vzory, ktorým sa chce podobať, ktoré vedome alebo nevedome napodobňujeme a určitým spôsobom naše životy ovplyvňujú a formujú. Môžu to byť naši rodičia, alebo nejaký herec, spevák, alebo iná osobnosť, ktorú uznávame, ktorú si vážime alebo rešpektujeme. Komu sa chceme podobať a čomu sa chceme pripodobňovať v najbližšom čase? Nech vzorom nášho napodobňovania nie je len tento svet s jeho hriešnými spôsobmi. Zvady a nenávisť pre politiku. Nech vzormi pre nás nie sú ani samotní ľudia. Aj keď toto nie je práve také najjednoduchšia výzva, pretože stále vieme inklinovať viacej k nejakému človeku reálnemu. Majme na pamäti, že aj naše najväčšie vzory sú len obyčajní ľudia. A majú aj pády, aj zlyhania.
a sú hriešni. Nie sú to nejakí bohovia. Skúsme si teda nevšímať len vonkajšok veci či ľudí, ktorými sme nadšení. Skúsme ísť hlbšie v tomto roku. Dajme si tú námahu. Apoštol Pavol ide hlboko, ide k podstate človeka dovnútra, k charakteru, k mysleniu. A práve toto je potrebné pre každého jedného z nás zmeniť, premieňať. Často mám pocit, že sme veľmi plytkí vo vzťahoch. Premieňajme sa obnovením mysle. Nechajme Ducha Svätého pracovať. Iba tak je možné rozpoznať v tom svete, čo ponúka On a čo je Božia vôľa. Teda čo je milé, dobré a dokonalé a čo nie. Naozaj takáto premena nie je vôbec možná bez Pána Boha, bez Jeho Svätého Ducha. A preto dovoľme Mu, aby v nás pôsobil, aby išiel do hĺbky v našom živote. Aby menil naše myslenie aj charaktery. A potom pre nás bude dobré, milé to, čo je dobré a milé pre Pána Boha. A rovnako tak dokonalé bude pre nás to, čo je pre ňho dokonalé. Lebo takto hrozí, že dobré, milé a dokonalé bude pre nás to, čo sa Pánu Bohu nepáči, doslova protivia a hnusí. Lebo toto je to, čo ponúka tento svet. Posledná tretia časť tohto textu. Lebo mocou milosti, ktorá mi je daná, hovorím každému medzi vami, aby si nemyslel o sebe viac ako treba, ale aby skromne zmýšľal, ako Boh komu udelil mieru viery. Skromnosť. Pokora. Koľko je v našom okolí takých ľudí, ktorí si o sebe nieraz myslia viac ako treba. A koľkokrát hrozí toto aj nám, samým, že sa tak prezentujeme. Božia škola je ale školou skromnosti a pokory. Nie školou pýchy, namyslenosti. Veď nie na inom mieste, nie nadarmo, je napísané, Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Najväčší hrdinovia Božieho slova neboli arogantní a sebavedomí pyšní frajeri, nejakí hrdinovia, ale pokorní, schopní a skromní chlapici. A niektorým chýbala odvaha, iným zase možno aj vzdelanie, smelosť, nejaká taká dravosť. No to všetko, čo nemali sami zo seba, to nachádzali v Pánu Bohu, ktorý sám bol ich odvahou, ich smelosťou, ich dravosťou a ich múdrosťou. Ak si myslíme, že si so všetkým vystačíme sami, potom už nežiadajme pomoc od Pána Boha. Ale ak poznáme svoje rezervy, vieme o svojich obmedzeniach a uvedomujeme si závislosť na Pánu Bohu, robíme dobre. Robíme dobre, ak sa radšej držíme pri zemi, lebo Hospodin je ten, ktorý nás pozdvihne. A potom budeme vážení a ctení. Dá nám svoje miesto, vyhradené pre svojich verných. Horšie je, ak si o sebe myslíme viac, lietame privysoko, alebo aspoň si myslíme. A Pán Boh nás potom zrazí k zemi a povie, choďte preč, pachatelia nepravosti. A potom budeme všetkým na smiech. Žijme svoj život ako obeť. Tak pre druhých, ako aj pre Pána Boha. Pretože iba takýto život je skutočne naplnený. Nechajme sa Bohu obnoviť. Nechajme obnoviť naše myslenie, naše životy, naše srdcia.
lebo iba tak môžeme vidieť veci tak, ako ich vidí Pán Boh. A tiež si uvedomme, že kto sa povyšuje, bude ponížený a kto sa ponižuje, bude povýšený. Myslíme na toto. Bratia a sestry, z Božej milosti máme stále dosť času na to, aby sme čas, ktorý nám Pán Boh dáva, ktorý je pred nami, investovali do správnych vecí. Stále je tu úžasná možnosť pre každého z nás. No, rozhodnutie je naozaj na tebe, aj na mne. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, veľmi ti ďakujeme za to, že opäť môžeme tvoriť spoločenstvo. Že môžeme byť tu a počúvať tvoje slovo. Chceme ťa prosiť, aby sme sa nechali viesť tvojimi radami. Aby tvoje slovo naozaj vnikalo do našich myslí, do našich srdc a premieňalo nás. Aj v roku, ktorý máme pred sebou, naozaj netušíme, čo nás čaká. Predsa ťa prosíme, aby si tam bol prítomný s nami. Vkladáme sa do tvojej svätej ruky, Bože. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si nasledovné oznámy. Služby Božie na budúcu nedeľu, ak Pán Boh dá, pokiaľ sa opatrenia nebudú znova meniť, tak služby Božie budú o 9. a tiež o 10. v režime OP pre 30 ľudí, aj na jedných službách, aj na druhých službách. Je potrebné sa najneskôr do soboty večera nahlásiť, aby sme vedeli prípadne korigovať, ak by sa nahlásilo na jedné služby Božie viacej, ako to bolo aj teraz, a na druhé služby Božie menej. O 11. hodine budú detské služby Božie. Deti do 12 rokov sa rátajú s rodičmi. Inú formu, teda detskú besiedku, zatiaľ nemôžeme dovoliť, ale myslím si, že tie služby Božie o 11. budú veľmi dobrou náhradou detskej besiedky. Pozývame rodičov aj s deťmi. Rodičom, konfirmandom a teda katechumenom budem písať správu, prosím, aby si ju všimli, ako budeme ďalej fungovať. Tí, ktorí navštevujete internetové stránky, tak vám dávam do pozornosti týždeň modlitieb za jednotu kresťanov a bude od 18. do 25. januára od 19. hodiny. Kto nemáte internet alebo nemáte možnosti pripojenia, máte možnosť prísť na faru a spustíme to tu s tým, že podľa toho, koľko nás bude, buď budeme v zboroch alebo v kancelárii. Takže nie je problém. Od 18. do 25. januára o 19. hodine. Tí, ktorí máte internet, link si nájdete na stránke ecav.sk. Ak je ešte niekto, kto si zabudol zaplatiť cirkevný príspevok, čo sa bežne môže stať, za minulý rok, treba tak urobiť, pretože už máme cirkevný príspevok na nový rok a ten je zvýšený. Treba si postupne plniť aj túto povinnosť. Ešte máme aj milodary. Pri 10. výročí úmrtia otca starého otca a príbuzného Ondreja Bujnáka si na neho spomínajú deti a pozostalé rodiny a na cirkevno-zborové ciele venujú 70 eur. Pri 7. výročí úmrtia otca daruje bohuznáma rodina 30 eur na zakúpenie stroja na oplátky. Bratia a sestry zo stredu obce z Brehu darujú na kvetinovú výzdobu oltára 98 eur. Nech Pán Boh si obľúbi aj tieto milodary so zasľúbením, že ochotného darcu miluje Boh. Teraz budeme spievať prvý verš piesne 445.
Pomodlíme sa. Pane náš, ďakujeme Ti za to, že sa staráš o každého jedného z nás, že si to môžeme uvedomovať a obzvlášť Ti ďakujeme za rodiny, ktoré myslia na svojich najbližších, ktorí nás predišli do večnosti. Ty o nich veľmi dobre vieš. Ďakujeme Ti za život Ondreja Bujnáka, ktorý odišiel do večnosti pred 10 rokmi. Jeho rodina isto spomína na všetky radosti, aj na všetky starosti, ktoré spolu prežili, aj na múdre rady. Isto spomínajú na všetko, čo so svojím milovaným prežili a nie je im ľahko. Ďakujeme Ti, že teraz už môžu s láskou spomínať, aj napriek tomu, že aj teraz pociťujú smútok, že Ty si ich previedol cez najťažšie obdobie v prvých rokoch. Túto rodinu Ti dávame do Tvojich rúk a vyprosujeme zdravie, silu, múdrosť pre každého jej člena. Prosíme o Tvoje požehnanie a o prítomnosť do každej chvíle v tomto roku, ktorý majú pred sebou. Ubezpečuj ich, že Ty budeš kráčať s nimi. Nech sa deje čokoľvek. Nech aj oni sú ochotní kráčať s Tebou, Pane. Pod Tvojou ochranou sa kráča ľahšie oprieť sa o Teba. Prosíme, aby aj túto skúsenosť oni vedeli zakúsiť. Tiež do Tvojej ruky dávame rodinu, ktorá si spomína na 7. výročie smrti svojho blízkeho ocka. Ďakujeme, že sa o nich staráš, že môžu vnímať, ako ich sprevádzaš, kdekoľvek sa nachádzajú. Prosíme za silu a Tvojho Svätého Ducha v službe, za múdrosť pri výchove detí. Prosíme ťa za celú túto rodinu, aby si ich v tomto roku zahrňal svojim požehnaním. Ty raď, keď si nevedia rady sami. Ďakujeme Ti, Pane náš, že so všetkými radosťami, starosťami môžeme pred Teba prichádzať, lebo si náš nebeský Otec, ku ktorému aj takto spoločne môžeme volať. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Milosť nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja zostáva so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen.
a budeš spasený ty aj tvoj dom. Ja môj dom budeme slúžiť Hospodinu. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Svätý Bože náš, odpusť nám našu nevďačnosť a daj nám poznať, že sa máme pridržať Tvojho milého Syna, podrobovať sa vôli Tvojho zákona, brať na seba jeho jarmo a učiť sa krotkosti a pokore. Nedopusť, aby sme si zakladali na vlastnej múdrosti a svetskej opatrenosti, ale veď nás k poslušnosti Tebe a Tvojmu svätému slovu, aby sme skromne zmýšľali o Tebe a posvecovali duše i tela na rozumnú službu Tebe. Vypočuj nás, milosrdný Bože, skrze nášho milého Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný.
Bratia a sestry, dnešné služby Božie sa skončili. S prianím Božieho pokoja sa budeme rozchádzať do svojich domovov. Nech Pán žehná aj nový týždeň, ktorý má pre nás pripravený. A nech si uvedomujeme, že s každým novým nádychom, ktorý urobíme, máme novú milosť od Pána Boha začať znova s ním. Zvyšili ešte novoročné veršíky, ktoré sme si ťahali na Silvestra a na Nový rok. Ja ich zoberiem vonku, kto si nezobral, kto nebol na tom stretnutí, nech sa páči, potom si môžete zobrať.